V aktuálnom Color magazíne nájdete rozhovor so speváčkou Kristínou Pelákovou, módnou návrhárkou Ido Šándor i fotografom Petrom Kováčom. Marián Privitný vám odhalí svoj životný príbeh a Alexander Jazykov výtvarné diela. Dočítate sa o výbere nováčikov do firmy, o podobách zlatého moku aj o profesionálnom bowlingu. Súťažte o večeru s Igorom Týmkom, knihu zo života a pre život, tričko školy írskych tancov Martiny Bokšovej a CD kapiel Irish Jaws a Reverse Park. Viac na www.color.sk.